Ahojte priatelia, akurátne som spustil filtráciu na svojom jazierku. Áno, pýtate sa prečo až tak neskoro, tak ako sa hovorí, obuvník chodí bosý, tak ani na moje jazierko nebolo čas, nakoľko som musel urobiť množstvo jarných údržieb a množstvo spustení jazier. Samozrejme ešte nie je všetko hotové, lenže dnes bolo také počasie, kedy sme do trénu nešli, tak som ostal na firme a spustil som aj svoje jazierko. Stav je taký, že v jazierku počas zimy neboli žiadne ryby. A jedinú prácu, ktorú som momentálne mal, tak je tá, že som spustil filtráciu. O kvalitu vody sa mi stará bubnový filter a biokomora. Po okraji som mal vláknitú riasu, ktorú som pozberal v podstate za nejakých 5 minút. Nazberal som nejaké jedno vedro a to je asi celá moja práca. O ostatné sa už postará skimmer a dno a vpust. Samozrejme o zelenú vodu sa postará UV lampa. A keď sa oteplí, tak naočkujeme štartovacie baktérie a keď na to budú vhodné podmienky, tak vypustíme do jazierka aj ryby. Takže u mňa zatiaľ takto. Prajem vám pekný deň, majte sa.